Jeb na to, nedávaj si pas. No dobre, však nebudeš jesť ako kokot, ne? Ja ako kokot. Nikam. Jebe ti. No ona ma motala, že má krámy, že je tehotná na brucho, že ona chce len Indov a samé pičoviny, vieš. Zas mi zarastol to ten neket, to ja to akože... Stoj. Však kľud do piči. Díky. Jahody? Čo ti jebe? Ty máš jahody? Jebe ti, Kali. Naspäť, prosím, však si Čo do piči nevieš šoferovať, alebo čo? Kto ti dal vodiča? No to tak nemyslím. Podním ruky aj kolesa, ty kokot vyjebaný buzeranský. Buzerant vyjebaný.